teraz, jak sme si zadefinovali výškové vedenie, tak si ukážeme, ako veľmi jednoducho namodelovať oporný múr v programe EasyBridge. Čiže, ako sme si povedali v predchádzajúcom videu, potrebujeme sa napojiť na rímsu mostu. Smerové výškové vedenie máme zadefinované, teraz si ideme urobiť oporný múr. Keďže vlastne sa potrebujeme napojiť na túto rímsu, tak čo spravíme, vykreslíme si jej priečný rez. To máme v projekte mosta. Takže ideme si vykresliť 2D rez staničení. Je to jedno, kde v ktorom staničení rímsa je konštantná, takže vykreslíme si rímsu. Rímsu máme vykreslenú a teraz si k tomu môžeme rovno zadefinovať aj múr. Takže múr si nakreslíme veľmi jednoducho. Ja to robím, urobím si nejaký rektangulár, potom si urobím štvorec, príkaz STV a 0,5, čo je vlastne štvorec pol metra na pol metra. Tento štvorec si dám tuto, natiahnem to o 2 metre, pozriem sa, aký to je zhruba pomer, zdá sa mi to veľké, dám to pol metra menej, toto by mohlo byť. Teraz tento bod, kliknem si na ňo, viem posúvať, podržím Ctrl, dám ho na bod vlastne styku s driekom a urobím si priečný sklon na odvodnenie základu, dám to 10 cm nižšie, takže máme takýto múr s tým, že toto chceme mať zarovno, takže chytím si, strečnem, tak a máme múr. Základ aj driek. Chcem to mať v kope, ako to jednoducho spojiť, ja to robím veľmi jednoducho, vytvorím región a dám to spojiť a príkazom, čo máme v EasyBridge, tak či v Easy, keď je, ťuknem na to a región mám na polyline. Čiže máme polyline múru, máme polyline rímsy. Teraz si toto vieme načítať do programu EasyBridge. Táto rímsa je v sklone, a my ju nechceme mať v sklone, lebo sklon si zadáme do EasyBridge, čiže chytím a bez tohto to strečnem takto hore. Budú to nejaké drobné chlbaté čísla, ale tie si potom upravíme. Naše smerové výškové vedenie je vlastne zadané k tomuto bodu, takže tu si vykreslím vozovku, tuto si vykreslím potom os vozovky a vlastne načítame si tieto dve polyliny. Obidve tieto čiary sú line typu. Takže ideme do projektu s múrom a vybereme si z rozbalovacieho okna pod hranami so znamom rám načítaj rez. Tak program nás vyzve najprv vybrať povrch vozovky, potom nás vyzve vybrať os vozovky a vyberieme si iné priečný rez, čo je rímsa. Tak, a teraz si načítame, asi som to odklepol omylom, takže ešte raz načítame aj druhý. A to je múr. Tak, výborne. Čiže rímsu aj múr máme načítaný. Dáme uzavrieť obidva prvky. Teraz zadefinujeme si priečný sklon. Pozrieme sa, môžeme dať tuto už aj undo. Tak, aby sme zistili, aký tu bol sklon, takže opäť funkcia EasyCAD, ťukneme na ikonku 2,5% sklon, takže vieme, sme, to je ľava časť vozovky, klesáme to 2,5%, čiže keby sme šli správa, tak to je plus, lebo vždycky sklon je zľava doprava, keď stúpame, tak je to plus, takže si zadáme použiť sklon 2,5%, tak a máme vlastne aj múr, aj rímsu. Čo ale my chceme múr založiť do nejakej nadmorskej výšky, pretože teraz by nám išiel, fakticky letel by nám dole s tou vozovkou. To si môžeme aj vykresliť, ale ešte si určíme najprv staničenie, odkiaľ pokiaľ pôjde rímsa aj múr. Zatiaľ si to zadefinujeme, že pôjde zo staničenia, kde končí táto rímsa. Tak toto si dáme, upravíme, nech to nemáme tiež tak chlpaté, ako sa hovorí. A môžeme si vykresliť múr aj s rímsou. Vyberieme 3D facey, je to najrýchlejšie. Tak. Čiže ako vidíte, namodelované to máme
a múr nám letí dole to, čo by sme my nechceli. Čo je možné urobiť v Easy Bridge, je zafixovať určité hrany alebo prvky na nadmorskú výšku, to si teraz urobíme. Ja viem, že základ je myslím na úrovni 225,94, takže ideme do výškového odsadenia, pridáme si výškové odsadenie, dáme základová škára a tu si dáme, že to je nadmorská výška a dáme 225,94. Keby chceli sme mať odskakovanú výškovo, tak samozrejme pridáme staničenia vždycky a zadáme nadmorské výšky. Toto nám stačí. A čo urobíme teraz? Tieto hrany sú, idú na tú základovú škáru, takže my vyberieme, že to má byť základová škára a túto hodnotu, čo išla dole, tak vymažeme. Takisto túto základová škára 0. Teraz vieme, že toto je 40 cm nad základovou škárou, takže tu dáme 0,4 a dáme základová škára a takisto toto je 0,5 a vyberieme základovú škáru. Tak, mali by sme to mať nadefinované a teraz si prekreslíme múr. Takže vidíte, múr máme namodelovaný, bola to otázka pár sekúnd, kde keby človek to mal robiť ručne, tak ešte asi niekde si vynáša body z poslušných profilov týchto dvoch ciest. Takže my máme múr, vidíme, že nám končí relatívne malinký. Tuto je úroveň, kde by mal byť zasypaný terén, takže my si to môžeme pozrieť, či sme už sme skoro na teréne, takže môžeme múr kľudne aj skrátiť, dáme ho na 18 metrový by rimsu. Tu končíme v 20 metrov, skúsime 18 metrov dať. Tak, prekreslíme aj múr, aj rimsu. Ešte rimsu si vyberieme a dáme ju prekresliť. Takže vidíme, že sa nám už začína aj rimsový prefabrikát zasypať. Takže môžeme si to ešte skrátiť. Niekto bude mať radosť, pretože mu bude kratší a nebude musieť toľko platiť. Tak. Takže máme konštrukciu jednu aj druhú. Hotovú. Výborne. Môžeme si to vykresliť aj ako solid, aby sme tam nemali to také otvorené. Polyface mesh vymažeme. Aj tento. Vykreslíme si aj rimsu. Tak, čiže konštrukcia múru je hotová. Môžeme si povedať, či chceme odskakovať vlastne ten šírku základu. Niečo by sa ušetrilo, ale vlastne komplikácia zbytočná asi podľa mňa. Takže nechám múr takto. Potom ešte dopasujeme si toto krídlo. Čiže aby sme, lebo rím sa tým, že krídlo a opora vlastne je rovná a nie v oblúku, tak tá rímsa je troška vyosená. Takže rímsu máme dopasovanú a je to všetko jednoliaté a pekné. Čiže múr máme navrhnutý, môžeme si urobiť výkresy z toho potom. Tak, ďakujem za pozornosť.